Vstúp teda s nami do čarovného rozhlasového sveta. Kamkoľvek sa pohneš na zemeguli, všade sa predíraš neviditeľnými sieťami, ba čipôčkami utkanými z rozhlasových vln. Oceánom slov, zvukov, tónov. Nie sú a sú. Všetko sa začalo pred Vianocami v roku 1925. Vtedy sa rozhlasoví nadšenci, zamestnanci poštového a telegrafného úradu, rozhodli, že odskúšajú vysielač v Haniske. Do histórie košického rozhlasu sme nahliadli s redaktormi rádia Regina Východ, Jánom Kondorom a Andreou Fecíkovou. 17. apríla na veľkonočnú nedeľu v roku 1927 sa začalo naše pravidelné rozhlasové vysielanie. To prvé rozhlasové vysielanie vyzeralo celkom inak ako dnes. Nebolo to celodenné vysielanie. Košice prvé prišli so školským vysielaním. Majú napríklad prvenstvo aj v tom, že tu vznikol ako vôbec prvý na Slovensku rozhlasový orchester. Ešte pár rokov dozadu aj práca redaktorov vyzerala úplne inak. Niekedy chodili s magnetofónmi a s magnetofónovými pásmi nahrávať. Ten prístroj sa volal Uher a mal 5 kýl na pleci jedného redaktora s mikrofónom. Neskôr boli magnetofónové pásky. Potom sme prešli na minidisky a skok bol dnešné digitálne zariadenia. Čiže kým niekedy sme stali v radoch na to, kedy môžeme strihať na pásoch, dnes má každý počítač, vidí zvuk pred sebou a zvuk môže ísť okamžite do vysielania. V Košickom rozhlase sme nazreli aj do priestorov za sklom, do zákulisia zvukových majstrov. Gabriel Nikházy si s nami zaspomínal, ako sa kedysi strihal zvuk. Niekedy sa strihalo nožnicami. Na také tenké úzke pasy sa nahrávalo. Teraz nevidia tí, čo počúvajú, ale v systéme hlavovom sú také nožničky, že keď ja som chcel nejaké miesto strihnúť, tak som ho takto počúval, hej. Našiel som si to miesto, označil som si ho značkovačom a strihol som. A potom som našiel druhú časť, čo chcem vystrihnúť a dal som ten pás preč a naspäť som ho spojil. Spúšťanie tých ďalších zvukov bolo kedysi omnoho zložitejšie a všetky zvuky boli na takýchto magnetofónových pásoch. To znamená, keď som chcel za sebou pustiť 3 zvuky, musel som mať niekoho, kto tie pásy na tie magnetofóny dal, pripravil ten presný začiatok a keď som po priamom slove redaktora spustil hudbu z prvého pásu, spustil druhú hudbu z druhého pásu, tak ten ďalší človek, asistent zvuku, musel dať preč tú odohratú hudbu a dať tam to, čo pôjde ďalej. Improvizácia nebola možná. Vtedy nebolo možné, že moderátor povedal, joj, teraz dajme jingle 27. Ten bol v poličke, preto musel byť ten presný scenár. Pesničky do vysielania vyberal hudobný dramaturg. Každá nahrávka bola uložená v archíve. Boli sme teda zvedaví, ako to vyzerá v košickej fonotéke. Sprevádzala nás Marta Ďurďáková. Tento archív sa začal tvoriť postupne niekedy v 50. rokoch, pretože to prvé vysielanie boli naživo alebo išli potom na pásy, ktoré sa postupne mazali, nakoľko boli veľmi drahé. Nebolo ich veľa, takže rotovali dokola. Toto sú tie prvé pásy, najstaršie, čo máme. Poďme teraz do inej miestnosti, tam vám ukážem tie prvé pásy, ktoré majú 60 rokov a viac niektoré a dodnes ich používame. Postupne sa tvorí z nich archív. Kedy sme do vysielania dostávali zoznam pesniček. Volali sme to papky, to sme každú pesničku naložili do košov a sme to do vysielania vyniesli. Čiže vo fonotéke musí byť poriadok, lebo všetko musí byť na svojom mieste podľa čísla, aby sa to bez problémov našlo. Košický rozhlas vo svojich zákutiach ukrýva okrem klasických vysielacích štúdií aj také miesta, ktoré sa na prvý pohľad môžu zdať netypické. Niekoľko dverí, ktorými sa nikam nedostaneme, okná, cez ktoré nič nevidno a schody, ktoré nikam nevedú. Pokračuje Michal Balaš. Nachádzame sa v štúdiu Slovenského rozhlasu číslo 3. Toto štúdio slúži hlavne na nahrávanie literárno-dramatických relácií. Celé toto štúdio je vytvorené tak, aby sa tu dali používať rôzne zvuky. Napríklad tu, keď sa pozriete, vidíte na zemi rôzne dlaždice, drevená podlaha
alebo iné materiály, ktoré vydávajú tie špecifické zvuky, pri tom ako herci hrali, lenže dnes sa to už takto nerobí, lebo všetko máme nahraté, všetko je zdigitalizované. Brzgavé pláne, rôzne okná. A ešte tu je jedna špeciálna miestnosť, ktorú voláme exteriér. Tu je to vlastne takto odizolované, že to pôsobí ako keby to bolo vonku. A my tam už len doplníme nejaký exteriér vtáčiky alebo nejaké autá, ruchy a tak. Bol to rok 1927, ktorý odštartoval v Košiciach éru pravidelného rozhlasového vysielania. Od tohto momentu sa éterom šíria na neviditeľných vlnách tóny, myšlienky, emócie. Už 90 rokov. A odvtedy sme tu a preto tu môžeme aj dnes nahrávať.